Spojená škola sídli na Opatovskej ceste 101 a na Opatovskej ceste 97. Vznikla v roku 1970 ako základná 9-ročná škola pre žiakov telesne chybných, a to v domove sociálnych služieb na Opatovskej ceste 97. Dnes nesie názov Spojená škola Opatovská cesta 101 v Košiciach a vzdelávame tu žiakov s telesným, mentálnym a viacnásobným postihnutím. Ako prvá vznikla materská škola so základnou školou, materská škola pre žiakov s telesným postihnutím a základná škola pre žiakov s telesným postihnutím. Dnes už máme aj základnú školu pre žiakov s narušenou komunikačnou schopnosťou a materskú školu pre žiakov s narušenou komunikačnou schopnosťou. Po ukončení základnej školy sa môžu žiaci ďalej vzdelávať na strednej škole. Je to obchodná akadémia pre žiakov s telesným postihnutím, potom je to odbor technicko-administratívny pracovník, trojročný odbor, ktorý je ukončený záverečnou skúškou, a dvojročný odbor technicko-ekonomický pracovník, ktorý je ukončený maturitným vysvedčením. Ďalej, v roku 1996 vznikla osobitná škola, dnes špeciálna základná škola, ktorá vzdeláva žiakov s mentálnym a viacnásobným postihnutím. We'll be right back.
V roku 2000 vznikla praktická škola, ktorá vzdeláva žiakov s mentálnym postihnutím, ktorí vlastne sa nevedia začleniť do vzdelávania na odbornom učilišti. Medzi také špecifiká na prvom stupni základnej školy patrí predmet rozvoj komunikačných zručností, kde telesnú výchovu nemáme. Telesnú výchovu máme na druhom stupni základnej školy a je to zdravotná telesná výchova. Okrem iného máme aj predmet individuálna logopedická intervencia, kde si pani učiteľka logopédka vyberá žiakov z triedy a vlastne individuálne s nimi pracuje a precvičuje reč, ktorá je narušená u týchto žiakov. Takou výnimkou je prípravný ročník. Prípravný ročník je tzv. Diagnostický ročník. Sem vlastne nastupujú žiaci, kde sa diagnostikujú a zaradzujú sa potom buď do základnej školy alebo do špeciálnej základnej školy. Čiže určuje to centrum špeciálno-pedagogického poradenstva, ktoré vlastne máme zaradené pri spojenej škole. Okrem centra tu máme školský klub detí, školskú jedáleň a ostatné zaujímavé činnosti v rámci krúžkovej činnosti sa vykonávajú.
centre špeciálno-operejského poradenstva pracujú odborní zamestnanci, ako je psychológ, špeciálny pedagóg, logopéd a fyzioterapeut. Títo zamestnanci sa podieľajú na prijímaní žiakov, či už na základnú školu, alebo na strednú školu. Veľmi dôležitú úlohu tu zohráva práve logopéd, keďže máme základnú školu pre žiakov s narušenou komunikačnou schopnosťou. Pracuje logopéd individuálne s týmito deťmi, individuálnou logopedickou intervenciou sa im snaží pomáhať a odstraňovať narušenú komunikačnú schopnosť. Ďalej veľmi dôležitú úlohu tu zohráva fyzioterapeut, keďže máme deti s telesným postihnutím, v rámci vyučovania s týmito deťmi cvičí a pracuje individuálne. Vo výchove a vzdelávaní využívame rôzne kompenzačné pomôcky vzhľadom k tomu, že máme žiakov s diagnózou detská mozgová obrna, ktorí potrebujú vlastne pri písaní, pri počítaní, pri čítaní rôzne pomôcky, ktoré im uľahčia priebeh vyučovacieho procesu. Škola je takisto veľmi dobre vybavená interaktívnymi tabuľami, počítačmi, klávesnicami špeciálnymi, upravenými práve pre tieto deti, ktoré majú spastické pohyby rúk. Škola je zapojená do rôznych projektov. Medzi tie najvýznamnejšie by som chcela spomenúť projekt Erasmus+. Sú to výmenné pobyty, ktoré každoročne uskutočňujeme medzi školou v Nemecku, v Brne v Česku a takisto tu na Slovensku. Druhý projekt Erasmus+, v tomto školskom roku je priebeh tohto projektu už pred ukončením. Je to nácvik divadelného predstavenia s nemeckou školou v Rozrad
a tento projekt sa nesie pod názvom Janičko a Marienka. Toto divadelné predstavenie je nacvičené spoločne so žiakmi z partnerskej školy z Nemecka v Rozrate, s ktorou máme už dlhoročnú spoluprácu od roku 2005. Medzi ďalšie projekty by som chcela spomenúť, ako je projekt Zelená škola. Máme separovaný odpad, snažíme sa viesť žiakov k tomu, aby si chránili svoju prírodu. Ďalším projektom je veľký projekt vzdelávaním Dajme šancu všetkým. Je to projekt pre praktickú školu. V tomto projekte vlastne snažia sa žiaci získať čo najviac počítačových zručností, aby vedeli tieto svoje vedomosti a zručnosti uplatniť potom bežne v praxi. Na našej základnej škole vyučujeme telesnú a športovú výchovu podľa učebných osnov ako na bežných základných školách, zdravotnú telesnú výchovu, ktorá sa vyučuje s úľavami podľa druhu oslabenia žiaka a v plnej miere sa tu uplatňuje individuálny prístup k nemu. A ďalej to je liečebná telesná výchova pre žiakov zaradených do 4. zdravotnej skupiny, ktorá prebieha vo forme rehabilitácií. V spojenej škole pracujem ako sociálny pedagóg. Hlavnou pracovnou činnosťou je v podstate prijímanie žiakov do našich piatich organizačných zložiek spojenej školy. Dbám hlavne na potrebnú dokumentáciu, ktorá je nevyhnutná pre správne zaradenie žiaka do vyučovacieho procesu a do výchovného procesu. Naše deti alebo žiaci našej školy pochádzajú v druhej väčšine prípadov z ekonomicky ťažšieho prostredia, kde primárnou diagnózou alebo primárnym znevýhodnením je telesný handicap alebo prípadne narušená komunikačná schopnosť. Pre tieto deti máme vytvorené rôzne vzdelávacie varianty a na základe týchto vzdelávacích variantov sa vlastne pracuje individuálne s každým žiakom. Pre prijatie dieťaťa do našej základnej školy pre žiakov s telesným postihnutím alebo pre žiakov s narušenou komunikačnou schopnosťou alebo na strednú odbornú školu alebo školu obchodnú akadémiu pre žiakov s telesným postihnutím musí žiak okrem zdravotného znevýhodnenia spĺňať aj isté iné kritériá, ktoré potrebujeme podložiť hlavne medicínskou dokumentáciou. Prijímanie žiaka je dosť náročné z toho titulu, že je pre nás dôležitá aj tá sociálna anamnéza žiaka, anamnéza rodiny, zdravotná anamnéza a samozrejme v neposlednej rade aj tá ekonomická anamnéza žiaka a rodiny, z ktorej pochádza. Na základe toho vlastne škola, vedenie školy rozhodne, akým smerom sa uberie v procese prijímania žiaka na vzdelávanie v jednotlivom type školy v našej škole pre telesne postihnutých. Okrem iného sa deťom venujeme aj v oblasti rozvoja sociálnych zručností, kde prostredníctvom rôznych aktivít a preventívnych programov s deťmi nacvičujeme životné situácie,
prostredníctvom roll-upov, prostredníctvom aktivít, prostredníctvom návštev iných zariadení, aby sa deti vedeli vžiť do životnej situácie, kde na základe svojho zážitku budú vedieť rozhodovať v životných situáciách, v ktorých sa môžu na procese výchovy a vzdelávania vyskytnúť a potom samozrejme v ich ďalšom živote. Kuchyni, vypiekáme vianočky na závidy.